Nech sa páči, toto sú finálne tradičné páry kategórie Senior 1. Ja viem, že naše publikum aj presne tieto tradičné páry vytvorí celú atmosféru, tak aby mohli pokračovať v tejto súťaži. Nech sa páči, toto je finálový valc. Ďakujeme veľmi pekne za váš úvodný tanec tohto finálového kola. A nás čaká druhý súťažný tanec poradný v tejto kategórii. Nech sa páči, tanec tango. Ďakujem veľmi pekne, takže toto bol druhý súťažný tanec v poradí, to bol tanec tango. No a ako náhle opravíme túto šatinku, budeme pokračovať jedným valčíkom. No po tejto súťaži máme na pláne ďalšie finále kategórie Junior 1. After this one competition will continue with the next final WDF Open Latin Junior 1. Takže ja poprosím, aby sa na tieto dály pripravili. No a nech sa páči, keď na parkete jedný z finálčí.
to si určite zaslúžia a to určite sa ich výkony, ktoré nám prevádzajú. Ďakujeme im za to veľmi pekne a samozrejme ďakujeme aj nášmu publiku. Tri súťažné tance v tejto kategórii máme otancované, veľa súťažné tance sú už v tejto chvíli pred nami. My tanečným párom na parkete ponúkame v tejto chvíli Neslo Foxtrot. Ďakujem veľmi pekne, tak to bol Foxtrot, ďakujem Foxtrot. Už sme jeden súťažný tanec, jednotanečné páry pred sebou. Je to záverečný tanec v tomto finále, ktorý nám definitívne rozhodne o tom, čím z týchto tanečných párov je odnesli dnešnej súťaže prvenstvom. Čaká nás už iba tanecký set a následne budeme pokračovať na ďalším posledným finále v tomto bloku, a teda súťažou Junior 15. A to Kristina Fajno with a continued competition WSF Open Junior 1 Plus Couples Unity. No a ja viem, že aj takto sú pripravené svojho záverečného tancu. Nech sa páči, tancujeme Kristina. Ďakujem veľmi pekne, takto to bola kategória Junior 1 finále solo for finals. Ďakujeme veľmi pekne tanečným párom za ich výkony. No a nás čaká posledné finále v tomto bloku. Čaká nás finále kategórie Junior 1. A ja teda poprosím 6 tanečných párov,